doma pohár od nás. Ja som oddal do kabelky, neviem komu. Asi tie Lucy, tam sa milá, tam sa nepije. Nejde, to krásne! Ježišmária, toto je hrozné inak. Vy prečo toto robíte? To je strašne, to musí strašne studené. To je, Lucia, či čo si? Aďa, to musí byť strašne studené. Áno, je! Pre Jura Valenta video show. Mini playback show. A teraz musíte ísť na hotel, to je zlé. My nemusíme nič. Ale aby to zabije, vypadni. To je úplne zlé. Ako celé zlé. A opätovne ideme do fontány, lebo vo fontáne je super. Lebo toto je strašne politánske a nie je slavný. Ale ja vám to úplne závidím, lebo je to nádherné. Poďme, ja chcem ísť hore, až hore. A záleží na tom. Záleží od kusu a či dáš nášho pusu, či nakopneš ho trusu. A svet je krásny zadok. A máme to spieva. Peter Nagy. Peter Nagy. Peter Nagy. Andrea, ty máš kartu od hotela. Celé zlé. Dovi dopo. Ty kokos, toto je sila. Mišo, a teraz vieš, teraz ich musíme odviezť na hotel. Lebo oni budú úplne choré. Babi! Helenka! Pošlite pusu pre MTV Music European Show! Helenka? Toto je veľmi zlé.